chlapík príde k sexuologovi, hovorí, pán doktor, no tak akože my máme hrozný problém ako so ženou v rámci intimného kontaktu, odkedy sme sa zobrali vlastne a nasťahovali sme sa k svokrovcom. A počúvajte, pýta sa ten sexuolog, ako používate, keď sa môžem opýtať, polohu pri tom sexe? No tak ja ležím na pravom boku, hej, tvárou k žene a... Aha, jasné, jasné. Tak pre začiatok by ste mohli napríklad zmeniť polohu, že sa otočíte napríklad na... Pomaličky začínať, sa otočíte na ľavý bok. Aha, myslíte tvárou k svokre?